Áno, Helenka, moja najdrahšia, prosím, príďte. Hej, zastavte sa, čakám vás. Áno, áno, papa, papa, pusa. Prepáčte, musím končiť. Hop, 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 hop. Ja nechcem, aby ste ma vyšetrovali vy. Nie? A prečo nechcete? Pretože ste nám neposkytli dôkazy, aby sme dolapili Richarda Dobeša? Alebo že kvôli tým dôkazom som prišiel o ženu svojho života, ktorá pod srdcom nosí moje dieťa? Alebo to, že možno to dieťa kvôli vašej tvrdohlavosti nikdy neuvidím preto? Áno, a preto sa bojím, že ma nevyšetrite dobre. No tak hej, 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 moment. Tak toto sa ale teraz veľmi mýlite, hej? Lebo práve sa pozeráte na najlepšieho doktora tejto nemocnice a ja sa držím Hipokrata. A na rozdiel od vás mám aj chrbtovú kosť. A pomáham. Ukážte mi tú ruku. Ukážte. Čo ste jedli posledné dni? Ja som z vás bola včera strašne nervózna. Zo mňa ste boli nervózna, zo mňa, hej? Áno, a išla som do čínskej reštaurácie a tam som sa strašne prejedla. Áno, jasné, tak to bude. Obyčajná enterotoxikóza. Otravili ste sa jedlom, už to vidím, ale istota je gulomet. Ivanka, odneste krv do lavákov. A viete ako? Bleskem. Presne tak, blesk.